diváci. Toto je Kukátko, improvizovaný sitcom. Vôbec prvý improvizovaný sitcom na svete, pokiaľ ma informácie neklamu. Dámy a páni, herci poznajú svoje charaktery, ale to, čo sa v jednotlivých scénach bude diať, je na ich pleciach, pretože dialógy vytvárajú úplne oni sami. Je to improvizácia jednoducho. Toto sú naše byty. A v tých bytoch, samozrejme, kto si aj býva, tých si predstavíme postupne, však to všetko vlastne uvidíte. Už len poviem, ako sa volá dnešná časť. Dieta. A sme späť. Toto som vždy chcel povedať. Toto je naše publikum, ktoré bude takisto zasahovať do deja, ako aj ja. Pomocou tohto zariadenia budem kaziť hercom ich situácie. Budem im to tak trošku celé sťažovať. Možno to už poznáte. Dnešná časť sa volá Dieta a nie náhodou. Gabika totiž prinúti Alojza, aby spoločne držali dietu. Poď sem ku mne, no poď k tatinovi. Dobrú chuť tatinovi. Poď do mňa. No tak toto snad nemyslí tatino vážne, toto. No ale takto. Toto snad nemyslí vážne, my takto nemôžeme žiť. Však nech sa na seba tatino pozrie. Však tatino je obézny. Že to hovoríš tatinovi akurát ty, Gabika. Ja sa nebudem s tebou vôbec o tom baviť. Však jak si kedysi vyzeral? Povedz mi, jak si kedysi vyzeral? Ja som začala chodiť s Marošom Kramárom, jak si vyzeral. A teraz čo toto má byť? Tieto líčka, jak som stískala, a teraz je to čo? Dyňa. Čo ty máš proti tejto tvári? Tučná, pozri sa, tie oči, však ty si nemal také veľké oči. Pusti ma k zrkadlu. Však ja sa na teba, ako sa môžem na teba pozerať? Nemôžem, Alojz. Keď sa nemôžeš pozerať, daj si knihu na oči. Lenže už s knihou som 15 rokov, už naozaj taký život nechcem žiť ďalej. Alojz začne vyháňať diabla. My musíme držať diabla. Pozri sa, Lojžo, ja viem, je to problém, ja ti s tým pomôžem. Ja tú dietu budem držať s tebou. Moje brucho je tvoj psychický problém. Tvoj psychický problém vyriešime a potom sa budeš na svet pozerať inak. Lenže môj psychický problém... Odstúp, Satan! Odstúp od tejto osoby. Odstúp, lebo ti ublížim. Vyjdi von! Opusti toto telo! Nechaj naše astrálne bytosti prebývať v ľudskom príbytku. A čo, vyšiel? Je ti lepšie? Počúvaj, ty sa ukludni. Ja mám na toto liek. Ryžová dieta. Aha. Tak máš liek, alebo máš dietu? Mám liek. Keď máš liek, tak daj mi liek. Ja to zjem a budem to akože akceptovať. Ale Lojzo, dietu v žiadnom prípade. tak. No dietu, a čo som sa ja, akože... Alojz, ja toto už nevydržím. Veď tebe stúčnel už aj mozog. Prosím? Aj mozog. My sa musíme zmeniť. Ja chcem naspäť môjho Maroša Kramára. A čo teraz? To musíš ísť do Národného divadla, moja. Ale Holbenec, tam ja pôjdem. To
Toto všetko spraví ryžová dieta. Ja to mám... Alojz sa začne rozprávať o ryži ako o nepriateľovi štátu. Dobre. Ja sa na teba budem môcť zase pozerať a všetko bude krásne. Ryža je plevel tohoto systému. Ryžu treba vykoreniť od koreňov. Ryža má korene. Ryža má korienky iba takéto, ale aj tie sú navyše. Ryžu treba vysypať do mora, nech more napučí. A čo, bude ryžový nákyp? Bude nákyp a naspäť pôjde do Číny. Celý nákyp. Takto, najedzte sa aspoň raz. Ryža. Jak to môžeš jesť ryžu? Ja chcem normálne Ale však krumple. nie, Alojz, ja nebudem len ja jesť ryžu. Ty budeš jesť hlavne ryžu. Však o teba tu ide, o tvoje zdravie. O teba sa staráme. Čo ja? Ja som v pohode. A my si necháme nejaké ryži rozkazovať? Jaké ryži? Ryža nám bude určovať pravidlá. Jaké pravidlá? Ryža pôjde pekne do huby a nič pritom nepovie. Vyzerám jak ryžojed, alebo... Dušan Číš dostal zákazku svojich snov, do toho všetkého Marian Ránka ochorie a Sharon sa pripravuje na svoju prvú veľkú rolu. Dostala si to? Teraz neviem, či sa mám tešiť alebo plakať, že si to dostala. Ja tiež neviem, či mám plakať alebo sa tešiť. Tak dúfam, že sa tešiť. Jaj. Dobre sa máš. Vieš čo, nemám sa až tak dobre, lebo som chorý. Ako ti pomôžem? Pomôž, dones mi trošku vodičky. A tu je náš Lazar. Dobrý deň, pani Sharon. Už je to v poriadku, ľahnite si vedľa neho. No čo, už sme z kómy von, alebo máme stále 37,2. Už je to všetko radšej, no, tak je to, Marian, ja môžem povedať, že je to vyslovene nekolegiálne a egoistické. Prečo neležíte vo svojej izbe? Pretože potrebujem spoločnosť, Dušanko. Vy potrebujete, ale ja nepotrebujem spoločnosť vašich prechladnutých bacilov. Ja vyslovene, ja to neznesiem. Marian Ránka z času na čas teatrálne umriem. A to vám teraz hovorím veľmi vážne. Tak moja zákazka je... No, tak už zomierame, už nás chrípka a nádcha položila. Pán Marian, takže ja ešte raz hovorím, ja sa vrátim. Dušan porozpráva príbehy úmrtí po pichnutí sa špendlíkom. Vy ste ho pichli špendlíkom? Vy ste ho, Sharon, pichla špendlíkom? Marian, posaďte sa. Máte nejaký vpich niekde na tele? Pretože je taká šialená vec. Ak vás táto zrúda pichla špendlíkom, vy môžete zomreť. Vy môžete umreť. A čo by som robil bez Mariána, bez môjho ubytovacieho manažéra? Táto vás pichla. Nepichla som. Pichli ste ho. Ale to ma teraz nezaujíma. Ale to vás musí zaujímať, veď tu spolu bývame. Ale čo je dôležitejšie ako to, keď môjho otca pichla moja mama špendlíkom včera ráno a otec mal ten špendlík zapichnutý v líci. On nemohol chodiť. Jemu sa vylámali kosti. Ten špendlík mu zlikvidoval krvný obeh aj nervovú sústavu. Samozrejme. A vy ste to dostali. No a čo? Môj otec dostal špendlík. A to je niečo. Marian, čo tu s vami robím? Ja sa ponáhľam pre dôležitú zákazku
A keď sa vrátim, dúfam, že si aspoň trochu vyvetráte. Takže odchádzam. Vrátim sa. Mohol som si dať ešte jednu pírulu, ale však... Dobre. Zvládnem. Ja sa tak dobre cítim. Ja som bola na tom konkurze a normálne povedali mi, že ten producent aj ten režisér, že ja som sa narodila pre tú postavu. Áno. Ty. To musím zahrať. To je pre mňa. To celé je pre mňa vymyslené. Dobre, dámy a páni, teraz rozhodujete teda, že akú postavu vlastne má hrať Sharon. Po A má hrať jednonohú Mary, po B slepú Kate, alebo po C škulavú Jessiku. Po A jednonohá Mary, po B slepá Kate, alebo po C škulavá Jessica. Výborne. Diváci si teda vybrali, že Sharon dostala postavu slepá Kate. Kate. Kate? A to je aká postava? To je asi hlavná postava. Pozveš ma na premiéru? Budem mať tam jednu vetu. Áno. To sa musím naučiť dobre po slovensky. A akú? Pomôžeš mi? Pomôžem. Viem výborne. Takú vetu, že... slovensky. Nerob to! Alojz sa po ťažkom dni vracia domov a na ňo doma čaká Ryža. Ahoj, moja. Daj mi niečo zjesť. Prosím ťa. Prosím ťa. Vieš, čo sa mi stalo? Vieš, čo sa mi v službe stalo? Idem a zrazu niečo padne. Začne padať z neba. Biele. Ryža. Ryža padá. Ryža je na ceste. Ryža pokrýva polia, pokrýva lúky. Zrazu musím brzdiť, lebo prebehne mi cez cestu sviňa. Ale tá sviňa je pečená. No vidíš, no a tá Ryža sa dokotulala až sem. Páči sa. A ešte 35 dní a máme tu dietu za sebou. Normálne sa najedzme. Už nám to klepe na bedne. Ale však normálne jeme, no, Alojz. Čo chceš jesť? Čo chceš normálne jesť? Geneticky modifikované klobáse. A potom to tak vyzerá, že miesto môjho Maroša Kramára, s ktorým ja som chodila, s mojím blonďáčikom štíhlým, žijem dnes s týmto obéznou ozrutou. Však ty vyzeráš, ako by si mi môjho Maroša Kramára zožral. Maroš, poď von, hovorím ti, poď von. Maroš, hýbaj von, lebo ja sa chcem najesť. A necítiš sa dobre? Ja sa náhodou cítim povznesená. Začni hovoriť po latinsky. Aj keď mne tá dieta netreba. Robím to len kvôli tebe. Lebo som tvoja žena. Alebo ťa čo? Lebo Pater noster, quies in celis sanctificetur nomen tuum, adveniat regum tuum, fiat voluntas tua. Amen. Chutí ti? Repetitio, et mater studiorum. Et mundus et hilfe. Et hieroglyphes riges hanges. Et kakalos. Kakalos. Rižes manžes, budeš Maroše Kramáres. Stojí pěkné, staromorzájdy. Mě jsem holkou namluvenou. Prepačte, kurevci, že som nezvonil, ale cez môj spev by ste to nepočuli.
Tak čo, Lojsko, ako sa máme? Super, som po obede, je to perfektné. Výborne, Lojsko, vyzeráš, ty si tuším schudol. Predtým ti tá motorka chodila po kopci, teraz je úplne na plocho, človeče. No vidíš. Tak sa to podarilo. Dali sme ju dole. Svinu jednu. Normálne sme sa so svokrom dohodli, že ju dáme dole, normálne sme ju rozstrelali, zapichali úplne. Ale pán Štibráni, veď ste tak pekne spolu žili. Ale čežli, normálne iba žrať chcela, furt si chodil dávať žrať, len to žralo, priberalo, no tak čo s ňou, ne? No, tak toto si hádam nezaslúžila. Ale zaslúžila si, a to si myslím, že sme ju málo rozsekali normálne. Ako môžete takto o svojej manželke rozprávať? O Ivetke? To rozpráva o Ivetke. Normálne sme si ňu zakolali, ne? S mojim svokrom Lacom. Normálne celý rok sme na ňu strelili, sme si ju vybrali ping-ping a je to tu. Tak tu som si doniesol, teda, pretože takto sa ešte doma nemôžem ukázať. Iveta by ma úplne vyhodila. Ne, pán Štibráni, Ale toto áno. Máme plnú práčku a aj ladničku a všetko tu máme preplnené. Má pocit, že vo filme s tebou ide baví sviet. Treba to usladiť proste u susedov. U jakých susedov to treba u nás uskladniť? My teraz nemáme, aj tak nemáme nič. V chladničke nemáme nič. Takže kľudne to sa tam zmestí. Ložko, vydrž. Hráme teraz takú hru, koho celý deň neuvidím, vyhráva medailu. Hráš! No prvá! No, Schovaj sa! výborne. Teba umiem v lavóri, dobre so šipkovým čajom. Lojzo, ja ťa vidím! Čo je? Dole. Daj trošičku, počkaj, ja ti to len trošku musím nakrájať. Dosť! Pán Štibráni, to nám nemôžete spraviť, my sme práve... Prečo? Čo sa stalo? Nič sa nestalo. Kľudne chladnička je prázdna. No, dáme to tam. Nech sa páči, ani sa toho nedotknem. No to by som ani neodporúčal, to je strašne dobré, no. Ja som sa úplne dneska celý prežal, ale ochutnať by si mohol, nie? No, veď... O škvárky, no není ich veľa, hovorím, nebola teraz som obedoval, som v pohode. Čakáme na kramára, ktorý vo mne býva. V ďalšej scéne Dušanovi prišla vzácna zásielka, popri tom, ako Mariana lieči Sharon, ktorá si zároveň skúša svoju rolu. Marianko? Marianko? Áno? Kde si? Tu som. Kde? Tu? Kde? Tu? Tu? No? To som ja. Ležíš alebo stojíš? Nie, stojím. Môžem ti ešte nejako pomôcť, ale podľa mňa si vžitá dostatočne. Dobrý deň. Približujte sa ku mne. Ani som sa to nechystal, Dušanko. Ale táto slečna, s dovolením, je tu dôležitá okamih. Je tu látka. Učíte sa po maďarsky, Dušanko? Držte hubu. Čakal rok a pol na túto zákazku, z ktorej ušijem nemenovanej celebrite šatstvo, látka, taumata watakangi, hangako wao wao tamatea, turipu kaka piki maunga, horonuku pokajwen, wakitana tau. Super, pamätám si to. Z nej ušijem šaty. Nepribližujte sa k tomu. Výborne. Ja si teraz odskočím. Robte tej látke spoločnosť, ale iba z metra. A bacily, nepribližujte sa. Pozor, je slepá, Dušanko. Vy ste konečne oslepla. Kedy už ohluchnete? Ja sa vrátim.
Poskávam ťa, ty moja jarná rosa. Ty moja látka. Ja? Marianko? Áno, tu som, Sharon. Tu som, tu. Prinesiem ti čajíček? Mohla by si. Už som ho Prinesiem? dopil. Áno? Áno. A teraz? A teraz je ešte stále tam čajíček. A teraz je tam ešte tiež. Takto? Áno, jeden schod. Pomôžem ti? Jaj. Tak to som si ho mohol priniesť aj sám. Hovor? Dobre. Dobre. Áno? Áno. Teraz ho sem polož. Hej. Tu si Kate. Tu je napravo Kate. Tu je napravo druhý čajíček. Tu je. Hej. No a ja si idem teraz laškať a ty mi ho dones. Jaj. A pozor, schody. Schody? Schody. Poviem ti včas, neboj sa. Jaj. Takto? Pozor, schod. Schod? Ešte je tam aj jeden posledný. No. Super, nie že som ešte len chorý a už som aj ešte aj mokrý. Prosím ťa, daj si to dole. Aj. A mohla by si to Kate utrieť. Aj. V tejto postielke neviem, kedy budem najbližšie ležať. Ty moja bázeň. Ty moja... Nechaj sa, prosím ťa, ja som to Dobre, dámy a páni, ešte nestlačajte. Samozrejme sme prišli na to, že tým, že slepá Kate nevedela, že kde sa nachádza ten vzácny kus tej látky, tak tým poutierala polku aj podlahu. A teraz musíte rozhodnúť, ako má reagovať Dušan Číš. Môžete hlasovať teraz po A ako hysterická ženská, po B ako zlý démon, alebo po C ako šaolínsky mních. Čiže tesne, ale zvíťazilo A, to znamená Dušan Číš zareaguje ako hysterická ženská. Ty si zlikvidovala Zemeguľu! Ty si zničila Zemeguľu! Aj toto je to Je hlboká noc a manželia Kurejovci spia. Ja len pripomínam, že chladnička je plná mäsových dobrôt. Spí, dieťatko, spíše, mamka varí, slíže, sírové, makové, perky, lekvárové, sírové, makové, perky, lekvárové. Bože, teba som čakala celú noc. Prosím ťa, ty čo buntošíš o 3:00 ráno? Potrebujem.
Čo kontroluješ? Či je tma? No, bola a už není. A náhodou si nechcela kontrolovať... Prečo si nalíčená o 3:00 v noci? Ja nie som nalíčená, to je normálne toto. Čo ti vydúva líce? Máš vret? Čo to tu vonia? Ty? Ja cítim klobásky. Predstav si. Vidíš, Jane? Ty si jedla. Pán Kule, vy sa okamžite uklidnite. Máte plnú predzáhradku klobásy. No a? Urob A. Nikdy! A. Nikdy! O. O? E. I. No, nič tam není. Tak, a môžeme ísť spať. Cítim z teba klobásu. Ako si to mohla? Ako si mohla porušiť náš sľub, ktorý sme dali? Že budeme držať dietu, aj keby čo bolo. Ty si mal jesť ryžu, ja som ti len pomáhala. Ale dosť bolo pomoci. No dobre. Keď si porušila ty, môžem aj ja. Počkaj, ovládaj sa. Počkaj, to ovládaj, ja som sa ovládal. Ja už som sa dlho ovládal. Ja už to nebudem ovládať. Situácia sa nám trošku zamiešala. Dušane chudák veľmi zúfalý prišiel o vzácny kus svojej látky. Uvidíme, kto nájde riešenie z tejto nepeknej situácie. Vy ste mi zlikvidovali život. Ja nemám prečo žiť. Dobrý deň, pán Šibrány. Dobrý deň, pán Čížik. No tak, Marianko, ja som ti prinesol tie lieky. Ďakujem. Akože musím priznať, že po včerašku by som si aj ja dal. na hlavu. No, jasné, máme tu všetko. Nemáte nejaký prudký jed, pán Šibrány? Dušanko, skoč z balkóna. Bývame príliš nízko, Marián. Skoč na hlavu. Mám ju príliš tvrdú, Tak ti Marián. pomôžem. No, toto budete užívať podľa toho, ako je to tu napísané. Ja zdochýňam. Zdochýňam. Čibráni správa sa ako Chuck Norris. Vracia... Pán Číž! Dovolíte, slečna, ja to zvládnem. Už je to Lepšie. Už je to v poriadku. Výborne. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Nič, bol som na sústredení s Chuckom Norrisom. To je príjemné, pán Šibrány. A čo, ako to bude ďalej pokračovať? No to ja neviem. No tak to je neuveriteľné. Neviem. Čo máte za problém? Mám problém, že nemám látku. Zlikvidovali mi moju látku. Akú látku? Taumata watakangi, hanka kovao tamatea, turipuka kapiki maunga horonuku pokajuen, vakitara tau je zlikvidovaná. Vymyslíte tú najvzácnejšiu látku z Papue Novej Guinei, ktorá sa volá Taumata watakangi, hanga kovao tamatea, turipuka kapiki maunga horonuku tau. Presne tu. Mám tu jedno riešenie. Aké? Moja žena totižto, Iveta, vola kedysi, keď sme sa ešte nepoznali, mala stužkovú. A na stužkovej si dala ušiť šaty
z látky taumata watakangi hangako wow wow tamate aturi po kakapiki po kaiven wakitana tau. To nie je možné, ako ste ju v čase Stužkovej zohnali. To bolo tak, pán Číš. Zohnali sme ju vtedy, ako sa len dalo. Prišiel Chuck Norris, ktorého poznám osobne, a priniesol mi látku taumata watakangi hangako wow wow tamate aturi po kakepiki maunga horonuku po kaimo akitana tau. Sem s ňou, s tou látkou taumata watakangi hanga atavotogeda. Budeme to už skracovať, alebo tu budeme to nekonečná sa navárovať. Idem pre ňu. Idem pre látku, ktorá sa volá taumata watakangi hangako wow wow tamate aturi po kakapiki maunga horonuku po kaiven wakitana tau. Ako sme videli, Alojz a Gabika zhrešili, no a väčšinou hriech má vždy svoje dôsledky. Mali sme zostať pri tej ríži. Druhý. Ja. A nebuď dlho, lebo zase pôjdem ja. Toto bude rýchlovka. Gabika, jak dobre vyzeráš. Víš čo, Gabika, je mi to strašne ľúto, môžeme to celé vyhodiť. Celé to bolo skazené, normálne my sme sa tak načunčali s mojím Lacom, že my sme to celé vlastne robili úplne tak, že fúha, není dobre. Ja som bol teraz doma, lebo som išiel prešatý kvôli látke taumata watakangi hangako wow wow tamate aturi maunga horonuku po kaiven wakitana tau, no to je na dlhé vysvetľovanie. A proste moja žena sa skoro No posielal som ju furt tam, kde si bol ty, Lojsko, no. Aj ty dobre vyzeráš, jak sa máš? No, takže môžeme to celé zlikvidovať, no. Takže ja to musím povyhadzovať, nech už to tu nemáme. Tak, je mi to ľúto, nezoberem si to domov. Čo je, Lojsko? Nebuďte tam dlho, lebo možno aj ja pôjdem. Ja trošku prehnalo, ale dal som si ráno nejaký štamplík a hneď to prejde. Máme nejaký? Asi máme. Tak si dajme. Jejda, Ríža, že vraj to je dobre na tento pokazený žalúdok. Dáme si trošku, ne? No. Vy máte pokazený žalúdok? Ja ne, ja už som si dal štamprlu. A vy? No, my ne, však sme to pokazené meso sa toho aj... Šibráni komentuje situáciu ako komentátor olympiády. Nedotkneme. Hej, prvý je naliatý, výborne, tleskáme, to je ono. Uvidíme, či sa nám podarilo sa aj do druhého, výborne. Dáme si po jednom, 1 na 1 sú 2. Ešte 3 a máme olympijské kruhy. Na záver. Na budúce si musíme dať pozor, keď zabijeme nejakú svinu. Nie, bolo to v poriadku. Nakoniec z toho kramára predsa len niečo bude. Na zdravie. Na tvoje. Zlikvidovali sme všetko. No a toto je ešte niečo nakrájané. Aby vám to tu nebrízgalo a nerobilo tu smrady zbytočné, lebo dosť to páchne, no. To sme trošku prehnali. Tak to celé vyhodím. Tak. Vyhoď. Vyhoď. Potom vy to vyhodte do kontajnera. Keď ne, tak vás budem musieť nahlásiť, rozumíte? Nemôžeme tu mať taký bordel a smrad. To meso sa bude za chvíľku rozkladať, rozumíte, jak to myslím, no? Dome treba mať porádok.
Ako dopadne celý problém s Dušanovou látkou a jeho zákazkou a zároveň či príde celebrita, tak to sa dozvieme práve v tejto scéne. Ja som mal ušiť šaty z látky, ktorú všetci dobre poznajú. Celebrite, ktorá teraz, ak so mnou rozviaže pracovný pomer, tak ja sa zlikvidujem. Ale dobre vyzerám teraz, lebo sa nevidím, lebo mám zatvorené oči. Ja ťa vidím, vyzeráš. Pán Šibrány, vy ste môj... Nerob to. Nerob to. Mám dobrú výslovnosť? Výborne, nerob to. Nerob to. Nerob to. Pán Šibrány, ale... Áno. Neviem, či poznáte látku typu tau, mata, watakangi, hangako a tak ďalej, ale toto nie je tá látka. No, toto je tá látka, len tá umata watakangi hangako, tak to nie je hangako, ale hangavo. No, tak tam sa to len zmenilo. No, ale toto je ešte vzácnejšia. To je ešte vzácnejšia látka. A pre koho to potrebujete? Pre jednu celebritu, ktorej som to mal ušiť, ale bohužiaľ táto... Nemám slov ju zlikvidovať. Lebo som skúšala Kate. Nech sa páči, zoberte to teda, môžete to vyskúšať. Ďakujem pekne, ona totiž to o malú chvíľu... Opatrne, nezamastite to, tuto hore to držte. Ďakujem. Pozor, aby sa to ani po zemi tuto... Ona totiž to o malú chvíľu zavíta k nám. Viete? K nám? Nie k vám, k nám. Tak, no. K nám. Už som sa zlakol, že musím ísť tu upozorniť. A bolo by to veľmi nešťastné, keby to nebolo hotové. No to je hotové, to sú už šaty z mojej Ivety zo Stužkovej. Bože, dúfam, že jej to nebude musieť prešívať. Už je tu? Kto jej otvorí dvere? No to ja neviem, ja už sedím. Ten, kto je najbližšie, Dušanko. Kto je najbližšie? Ku čomu? Ku kuchyni? Voľno! Tak čo, už je tu? Ešte nie. Ešte nie. Tak to sme došli dobre. Poďte. Hrabie Drákula. Dobre, dámy a páni, musím povedať teraz, že počkaj ešte, Majko, my máme teraz, herci vôbec netušia, že my sme ich oklamali a povedali sme im, že tu to bude končiť nejako ináč, ale my sme pripravili človeka, ktorý tam fakt vkročí do miestnosti a oni cez tú stenu fakt nevidia, že kto to je a budú na to musieť reagovať. Odstráňte stenu. Ticho. Nerušte to. Čiže poprosím osobnosť, ktorá vkročí dnu, aby vkročila viac do priestoru. Nech sa páči, teraz. Tu sú šaty. Áno, nie je to tá látka, ale je to oveľa kvalitnejšia. Je oveľa pružnejšia, je šitá za svitu raných múz pri studničke v lese na čistínke. Ja asi zomrem. Konec. Skončili sme. Dík, ja neverím Habera. Ďakujem. Vy už to nebudete potrebovať. Nie. Dobre, tak ja si to vezmem. Ďakujem. Kde iní končia, my len začíname. Ďakujem. Dámy a páni, ako vidíte, v Kukátku sa dejú skutočne neočakávané veci. Možno tak tomu bude aj budúci týždeň. Zatiaľ, dovidenia. Tak ma do vody hoď, sa utopiť skúsim, kašlem už na život. Aj tak sa tu len dusím, tak ma do vody hoď, sa utopiť skúsim, kašlem už na život. Aj tak sa tu len dusím, tak ma do vody hoď.
skúsim, kašlem už na život. Aj tak sa tu len dusím, tak ma do vody hoď. Ja sa utopiť skúsim, kašlem už na život. Aj tak sa tu len dusím, tak ma do vody hoď. Ja sa utopiť skúsim, kašlem už na život. Aj tak sa tu len dusím, tak ma do vody hoď. Ja sa... Ak chcete vidieť Kukátku naživo, príďte 5. a 6. apríla do haly Kaso Sport v Košiciach. Hráme o 17. a 20.